Čauky. Ideme von. Ježiš, jaký je to. A mám tu aj so sebou Nelku. A ináč máme obidve zlanené takéto. A ja mám krásne, pozrite. To není teda potrebné. No a ideme teraz. Vyzeráme jak nejaká cigánka. Ideme sa teraz poprechádzať za ľuďmi. Akože není tu veľa ľudí. Akože není tu veľa, vážne, no a není tu veľa ľudí. Tam už sú ľudia a my si dneska ideme zacvičiť, že? My si ideme dneska zacvičiť, aj keď fúka. Áno, ideme do fitka. Nie, srandujeme. Ideme si iba zacvičiť, lebo je zatvorené fitko, takže nič, no. Ideme si tu zacvičiť. Poďme teraz na to. A ja o 22 dní nebudem tuto na Slovensku, ja budem už v Poľsku. Ej, takže s ňou ja budem s Karin. S kým budeš? S Karin. No a my teraz ideme na tieto tyče. A no a budeš mať buď ty natáčať, alebo neviem. Ja nedotiahnem, ja nechápem. Ja Dieťa. Ja naozaj nedotiahnem. Ty kokos, ona nedotiahne. A teraz vidím jedného pekného psíku, také kutého. Šulín, počkaj, ja tam idem. Ja vás teraz vlastne musím otočiť, ľudia. Takže, takto. Ježiš, ja sa bojím, že si rozrobím mobil. No a budeš mi ho držať, prosím. Nepustí ho z rúk, prosím. Lebo tento mobil sa ináč bol dosť drahý, že vraj. Lebo bol strašne aktívny. Že a potom som si ho ja rozrobila. Dobre, ideme dole. Ježiš, ja sa bojím. Ja sa bojím. Tak ideme tam. Sú tu ľudia. Ideme tam, takže tam a tam si ideme niečo rozrobiť. Ako ti môže byť zima, keď tam je úplne všetko. Dobre, ideme najprv sem a ja vás teraz idem pustiť. Takže už sme tu a ideme niečo robiť, nejaké gymnastické krúžky. Juhu! Juhu! Počkaj, aby som vieš, čo chcela vyskúšať, pozri. Toto. Počkaj, ja mám... Šťastie som dostala. Ukáž. 2 centy. Ale no tak. Počkaj, nemám vačky do dieťa, ty máš. Nevadí, ja si tu nechám. Ľudia, našla som 2 centy, ukážem vám to takto. Ľudia, mám šťastie. A my pokračujeme v našom fitku, by som tak mohla povedať. Pretože fitko je u nás zatvorené. Chápete? Pardon. Tak to si tu nechám. A my ideme cvičiť. Takže ideme cvičiť. Ja by som si ešte išla presvičiť. Nela, zmizni. Toto, že či sa vieme udržiť. OK. Kto vydrží viac v tejto pozícii? 3, 4... Hej! Ja som rekol, že povedal, že kako. Toto neplatí, takto musíš byť. Á, si sa dotkla. Sa proste nedá vydržať. Niektorí to vydržia za 20 minút a ja to vydržím iba za 20 sekúnd. Ináč je tu dosť chladno, ale chápete, my sme si museli ísť, lebo inak by sme tu umreli. Že? Ideme radšej ďalej cvičiť. To čo malo byť? Ja si berem 2 centy. A ideme teraz. Ideme si ešte trošku niečo rozrobiť sem, tuto a potom sa k vám idem vrátiť. Takže vrátim sa k vám naspäť, sme si tu, sme si tu dosť veľa rozrobili, mohli by ste vidieť, ako som červená, no nie som vôbec spotená, pretože sme robili iba také menšie kroky, ale joj bože, a
tie 2 centy niekomu darujem. Nechávam to vážne bezdomovcom. Moja mama. My máme Simba. Nevadí. Takže my si to ideme odrobiť tam. Myslela som na mysli tam. A tam je, počkajte, tam si ideme odrobiť, tam si ideme odrobiť a tam je svinia, ktorá je najškarečšia na celom svete. Je sa kráva. Nevadí. Ideme si tu odrobiť. No tak čo ideme tu robiť? Keď si povedala, že máme niečo tu robiť. Ideme to tu natáčať. Ináč keby niečo sú tu nejakí ľudia, takže mala by som si dávať asi bacha. Ja neviem, ktorý vec. Neviem sa toho hore dotknúť, ale to nevadí. Tak sa toho neviem dotknúť a ideme dať ďalej. Nech tam henci nebudú, lebo nechcela by som ich naštvať. Pičko! Disko! Ja som vyliezla. Som tu. Why so soon? Tam doťahneš. Nema ruke, vamo ruke. Som vás chcela preskočiť, ale ste strašne ďaleko, tak radšej nie. A ty tu čo robíš? Ináč, myslím, že za chvíľku bude pršať. Moram da gurnem ruku za loptu, kako? Takže robia tu nejakí ľudia, nejaké shifty, takže... Nie, tak by som to robila. Juj bože. A idem si, dobré. Ja idem prasovať niečo, si asi idem ešte odrobiť niečo tam a takéto. Takže idem si niečo tam odrobiť. To idem. Práve teraz, ľudia. Práve teraz. Ajaj. Figura. Čoky. Stavo da passa na 3. To je sve vrste bez snage, onako šupljiva, bez volje. My sme si odrobili niečo, lebo pred chvíľkou sme tam ešte boli a ja vám to idem ešte si idem ešte takých 10 minút ja odrobiť, možno, že ona ešte viac, pretože ona dneska ty ideš na korejsku, nie? Tak nič, ja idem na korejsky. Mama má niečo, ja sa idem niečo učiť na korejsky a ty neviem. A dneska máme dosť odrobený deň, pretože ja som dneska bola ešte v 2. septembri, bola som ešte dneska v škole. To nebol každý, moja mama napríklad nebola. A dobre. Chcela by som vám povedať iba jednu takú malú otázečku, alebo ani nie. Budem sa nachádzať na YouTuberingu. Veľmi sa teším, pretože bude to brněnský a ja sa strašne teším. A môžete tam vidieť aj túto slečinku na YouTuberingu.
Akože, bože. No a teraz mám vyvalené nohy, lebo umieram, ľudia, umieram. A keby niečo som si použila dneska ten... Hej, daj mi tie 2 centy. Ja som ich našla. Nejdeš domov. Nejdeš k nám domov. Tam máš aj veci, aj všetko. Tak, black, white, we are blue, shirt of violet. Dobre, ideme teraz niečo natočiť na TikTok a hneď som tu.